Vítajte. Mercedes tento rok oslavuje 140 rokov od vzniku prvého automobilu a dokonca 130 rokov od výroby prvého dodávkového automobilu alebo respektíve užitkového automobilu. K tomu si dal k narodeninám takýto krásny darček Mercedes VLE. Jedná sa v podstate o novú triedu nazvanú Grand Limousine, ktorá je postavená na úplne novej elektrickej platforme a bude sa dodávať v 4 takých základných verziách alebo výbavových stupňoch, ako je štandard, AMG Line Plus a Exclusive. Tu Exclusive to je najvyššia verzia a máme ju tu. Poznávacím znakom VLčka je tento obrovský grill vpredu, ktorý okrem štandardnej verzie má vždycky podsvietený ten lem a znak Mercedesu, ktorý je buď umiestnený takýmto spôsobom, alebo je priamo na tej kapote podľa toho, akú verziu sa jedná. Vozidlo má obidvoje bočné dvere odsúvacie a sú elektrické. Môžem ich ovládať tu zvonku, môžem ich ovládať znútra. Z jednej strany sa dajú vždycky ovládať dvere na obidvoch stranách a môžem ich ovládať z displeja priamo. Vozidlo je vybavené naozaj kráľovsky. Máme tu 5 radarov v celom aute, máme tu 10 kamier a máme tu 12 ultrazvukových senzorov, ktoré vlastne strážia tieto všetky senzory celé okolie auta. Keď sa rozprávame o tej senzorickej výbave vozidla, tak nie len zvonku vozidlo sleduje, čo sa okolo neho deje, ale aj vo vnútri. Vo vnútri sú nainštalované 4 senzory v kabíne, ktoré sú interiérové a ktoré po uzamknutí vozidla mi snímajú celý priestor a počúvajú, či tam niekto nedýcha v tom vozidle. Pokiaľ by zistili prítomnosť nejakého zvieraťa alebo dieťaťa napríklad v interiéri, tak vozidlo automaticky začne posielať notifikácie. Pokiaľ by som na to nezareagoval, že auto by zostalo zatvorené a začala by sa zvyšovať vnútri teplota, tak vozidlo automaticky zapne klimatizáciu, tak aby vlastne ten živý organizmus, ktorý tam je vo vnútri, aby teda neutrpel nejakú újmu. Vozidlo má dokonca 4-zónovú klimatizáciu, u ktorej môžete každú jednu z tých zón regulovať v podstate oddelenie. To znamená, že vodič môže mať inú teplotu nastavenú, spolujazdec inú a takisto iná teplota môže byť na ľavej a na pravej strane na zadných sedadlách nastavená. Na to, aby to celé fungovalo, pretože predsa len máme tu veľký priestor, ktorý potrebujem vykurovať alebo chladiť, máme tu výkonné tepelné čerpadlo a celý ten systém je prepojený tak, že vlastne dokáže odoberať odpadové teplo z motorov, či už je to jednomotorová verzia alebo dvojmotorová verzia, z batérie odpadové teplo a takisto dokáže odoberať z okolitého vzduchu. Celé to teplo mi potom vlastne cirkuluje po kabíne a máme tu ešte taký špeciálny systém, ktorý mi dokáže to teplo rekuperovať tým, že tu v zadnej časti na obidvoch stranách sú umiestnené prídavné výmenníky tepla, ktoré mi zbierajú ešte to odpadové teplo a vracajú ho naspäť zase do systému. Veľmi ľahko to poznáte podľa toho, že práve keď máte zapnutú tú klimatizáciu teraz, keď sú teplá, tak na parkovisku vám potom zostanú také kaluže. Teraz už ich nevidíme, už vyschli, ale troška tam vidíme ešte. Takže pokiaľ takéto kaluže ako majiteľ budúci zaznamenáte, tak nie je to žiadna chyba, je to proste len ďalšie 2 výmenníky klimatizácie, ktoré tu máte navyše. Ako som hovoril, celý systém otvárania dverí, aj posunu sedačiek dokonca, aby som mohol nastupovať, je ovládateľný tuto aj spredu. To znamená, takto si otvoríme jedny dvere
Tu mám potom otváranie teda odsúvanie sedačiek, pretože aby som mohol nastúpiť do toho tretieho radu, tak vlastne ja si tú sedačku môžem takto odsunúť. A ja vám to ukážem ešte na druhej strane, takže otvoríme dvere z druhej strany a môžeme aj tú druhú sedačku takýmto spôsobom odšupnúť. Takže takto sme umožnili nasadnúť cestujúcim dozadu. A teraz vlastne, keď sú tam nastúpení, tak ja môžem tie sedačky vlastne zase vrátiť naspäť. No a dvere zavrieme a môžeme ísť. U tohto typu vozidiel, samozrejme, pokiaľ tam máme tento typ dverí, tak býva často problém, keď niekde v obmedzenom priestore, niekde nadsúvam, trebárs v garážach a potrebujem sa dostať do kufra, ale túto máme vyriešené veľmi dobre, pretože pokiaľ iba potrebujem niečo vytiahnuť, tak si jednoducho otvorím takto túto časť hornú. Tu môžem mať potom ešte poličku, tu ju nemáme, je to voliteľná súčasť. Keď to zavriem, tak vlastne môžem otvoriť celé dvere. A pochopiteľne, my tu teraz máme vlastne 7-miestnú verziu, takže vidíte, že tá veľkosť kufra nie je nejaká veľká. Lenže ja samozrejme vždycky tých 7 ľudí nepotrebujem voziť, ale sem tam potrebujem odviesť skorej viac batožiny alebo nejaké veci previesť, tak jednoduchým spôsobom tuto si stlačím dvojicu tlačidiel a vlastne jednoducho si takýmto spôsobom rozšírim ten priestor. To znamená, že tie sedadlá sa mi zložia a lavica sa mi posunie maximálne dopredu, tak ale zase, aby som neobmedzoval miesto na tom druhom rade. Takže vidíte, teraz sa mi tu rozšírilo sa mi to miesto, takže môžem sem dať viacej batožiny, alebo môžem využiť aj to miesto hore na sedačkách. Takže vidíte, že v Mercedese mysleli aj na takéto veci, aby to auto bolo čo najpraktickejšie. No, ja som teraz tu vzadu, pôjdeme ako pán riaditeľ momentálne, takže pán šofér, môžeme vyraziť. Tuto ešte upozorním na jednu vec, máme tu okná, ktoré sa konečne dajú otvoriť úplne až pod rám, to znamená, nezostane mi tu žiadny zvyšok skla. Takže toto, čo u triedy V bolo dlhodobo vlastne takým troška handicapom, že stále ste tam nemali ako vetrať, pokiaľ ste nemali klimatizáciu zrovna zapnutú, tak vidíte, že tuto je to úplne ináč vyriešené. Samozrejme, na všetkých tých oknách sú potom tieniace sieťky, ktoré vlastne si môžem vysunúť a môžem si tu spraviť súkromie. Vidíte, že aj hore mám plátno, ktoré sa mi zastrie. Vďaka tomuto ovládačiku si tu môžem vysunúť takúto špecialitku, ktorú tu máme. Takzvaný Cinema Display. A na tomto displeji, ktoré má polovičné rozlíšenie 8K, môžem si takto na celom displeji vlastne pozerať to užívateľské prostredie. Tá obrazovka sa dá potom rozdeliť aj na polovicu. Viem si tam púšťať rôzne streamovacie služby, ale slúži mi to aj ako v podstate displej na hernú konzolu, kedy si dokonca môžem rozdeliť tú obrazovku na dvoje a pripojením dvoch ovládačov môžem vlastne hrať hry dvaja hráči proti sebe. Takže je to také zaujímavé, aj keď budete cestovať niekde trebárs s deťmi, tak určite toto ocenia. Samozrejme, musíte im to priplatiť do tej
výbavy, aby to mohli oceňovať. Tieto stredové tunely, ktoré vidíme medzi vodičom a spolujazdcom, tak tých sú 3 druhy. Je od takej celkom krátkej konzoly až po túto luxusnú konzolu velikánsku, v ktorej máme dokonca chladničku zabudovanú. Tá chladí s prúdom vzduchu od klimatizácie a vie mi vychladiť až na 4 stupne. Pri každom sedadle tu mám navyše bezdrôtové nabíjanie na telefón, takže aj v tomto ohľade sa myslelo na to. No ale okrem toho tu mám ešte po celej kabíne niekoľko USB-C-čiek, kde si môžem rôzne zariadenia kľudne dať nabíjať. Vozidlo má veľmi prepracovaný systém parkovania a parkovacích kamier. Parkovacie kamery vďaka umelej inteligencii dokážu poskladať 3D obraz vozidla, ako by ste ho videli zvonku, a dokonca taká jedna fičurka, že pokiaľ trebárs otvoríte obidvoje zadné dvere a pozriete sa akoby cez auto, tak vidíte normálne pohľad, ako keby ste sa pozerali v reále cez to auto. Takže aj s takýmito drobnosťami sa tu Mercedes zaoberá. Druhá vec je potom podstatne zdokonalený automatický parkovací asistent, ktorý teraz naozaj dokáže naskenovať celé parkovisko s tým, že vy si určite, na ktorú pozíciu chcete ísť zaparkovať. Novinkou je tu asistent, ktorý vám stráži obrubníky, to znamená, že vozidlo, pokiaľ zaznamená obrubník, o ktorý by mohlo poškodiť koleso, tak vlastne sa tomuto obrubníku vyhýba. Vidieť to aj na tých našich záberoch, že naozaj auto zvolilo taký dosť divoký manéver parkovací, ale bol účelný a tomu obrubníku sa vyhol. Parkovanie samozrejme je možné kolmo, pozdĺžne, šikmo. Novinkou úplnou u Mercedesu je automatické cúvanie, to znamená, že posledných až 150 metrov, ktoré ste išli dopredu, tak vozidlo vie zopakovať cúvaním. Takže predstavili sme si verziu Exclusive a tento raz sedíme vo verzii AMG Line, ktorá sa, vidíte, že líši tým interiérom. Pozrieme sa potom aj dozadu a je tu viacej tých odlišností, ale aby sme si popri tom porozprávali aj o výbave tých aut. Vidíte, že prvé, čo nám tu je také nápadné hneď na prvý pohľad, je tá stredová konzola. Toto je vlastne štandardná stredová konzola, ktorá je bez ďalších príplatkov a ktorá bude vlastne štandardne dodávaná v tých autách. Vy si ale môžete zvoliť aj niektorú z ďalších dvoch konzol, či už je to v tej verzii Exclusive aj s tou chladničkou, akorát ako sme si ukazovali, alebo takú stredne veľkú, ktorá tiež ide cez celú dĺžku vlastne, ale nemá tam teda tie chladničky a je oveľa čo užšia. Vidíte, že štandardne tu máme zase tú trojicu velikánskych displejov, vrátane displeja pre spolujazdca. Toto je bežná výbava. No a máme tu aj prémiový systém audio od Burmester, ktorý je osadený až 22 reproduktormi. Podporuje aj priestorový zvuk Dolby Atmos. Audio súprava má 750 W, to znamená, že
je to naozaj špičkové ozvučenie a aj na takýto priestor je to až a fakticky to hrá úplne nádherne. Čo sa týka tých základných údajov, vozidlá majú NMC batériu s využiteľnou kapacitou 115 kWh. Časom pribudne aj LFP batéria ešte do ponuky, ktorá bude mať 80 kWh. To bude verzia v podstate na také hotelové transfery a na podobné účely, to znamená tam, kde nepotrebujete nejaké veľké kilometre nabiehať, aj keď samozrejme nebude to, že by to došlo 100 kilometrov, pretože aj s touto batériou, ktorú tu máme, tú 115, tak ten dojazd tu je veľmi dobrý. VLE sa bude dodávať v dvoch verziách základných. Je to verzia VLE 300, ktorá je predokolka a tá vlastne prichádza na trh už teraz. My momentálne na týchto autách jazdíme. A VLE 400, ktorá bude štvorkolka. 300 má výkon 203 kW, 400 by mala mať výkon 310 kW. Mercedes tu používa integrované pohonné jednotky so synchrónnym motorom s permanentnými magnetmi a v verzii so štvorkolkou, kde máme ešte zadnú prídavnú pohonnú jednotku, tak tá bude mať odpájač DCU, by ten motor pri plachtení nekladol odpor, tak sa mechanicky odpojí od pohonu a tým pádom auto bude krásne plachť. Čo sa týka nabíjania, štandardne bude montovaná 11 kW a trojfázová nabíjačka, ale v tejto prvej sérii, v ktorej vlastne sú tie auta už predkonfigurované, majú 22 kW nabíjačky trojfázové. DC nabíjanie u týchto batériek 115 kWh je 300 kW, respektíve okolo 320-330 kW to bežne nabíja. To nabitie by malo z 10 na 80% trvať okolo 23 minút. Samozrejme, keďže ide o van a máme tu velikánsky priestor, takže to auto sa dá nakonfigurovať od 5 do 8 miest na sedenie. Čo sa týka sedačiek, tak môžeme tu mať až 3 druhy sedačiek. Z toho vlastne, čo sme videli vo verzii štandard, tak sú tzv. Roll and go sedačky. To sú síce mechanické sedačky, majú taký špeciálny koliečkový systém, kde veľmi jednoduchým spôsobom, na rozdiel teda od starších väčšiek, sa tá sedačka dá vybrať. Váži tá jednotlivá okolo 30 kg a tie sedačky majú na spodu malé koliečka, pomocou ktorých vlastne jednoducho môžete po zemi ťahať, či už v garáži ich presúvate, alebo teda do nejakého skladu ich potrebujete uložiť a podobne. Takže aj tá manipulácia s tým je veľmi jednoduchá. A hlavne to vyberanie a nasadzovanie je úplne jednoduché. To stačí položiť na tú kolajnicu, ona sa tam automaticky zaklapne a veľmi rýchle, veľmi jednoduché. Vy dokážete navyše si meniť konfiguráciu vďaka tomuto celého toho priestoru. To znamená, tie sedačky môžete mať v klasickom usporiadaní za sebou, alebo si ich môžete tie dve v druhom rade otočiť s tým, že teda budete pozerať na seba s tým tretím radom, alebo pokiaľ ste nejaký aktívny športovec, potrebujete so sebou nosiť nejaké športové náradie, či už sú to bicykle, ja neviem, skatey, lyže a podobné veci, tak jednoducho si môžete vyhodiť jednu radu sedadiel a vedľa budete mať štvormiestnú trebárs konfiguráciu s tým, že tam môžete krásne dať až 2 bicykle a
takýmto spôsobom sa môžete presúvať. Potom máme vlastne dve verzie elektrických sedačiek. Tá prvá je taká jednoduchšia, ktorú máme aj tu v tomto aute, to si ešte ukážeme. Tieto sedačky sú vlastne akoby bežné sedadlá, elektricky ovládané, takže druhý rad vlastne ja dokážem aj tuto spredu z môjho displeja ovládať, alebo sa dajú ovládať priamo na tých sedadlách s tým, že ja si ich môžem odsunúť elektricky, môžem si ich posunúť dozadu, dopredu a podobne. Ten tretí rad sa mi takisto dá odsunúť, tak jak sme si ukázali aj na tej Exclusive verzii. Tretí prípad potom sú zase elektricky ovládané sedadlá v tej exkluzívnej verzii. Takže to už sú také tie luxusné sedadlá, ktoré sme si ukazovali a tie sú zase plne elektricky posúvateľné aj ovládateľné. Čo sa týka tých elektrických sedadiel, ale má to jednu troška možná nevýhodu pre niekoho, že oni sa nedajú otočiť proti smeru jazdy. Takže to sa dá iba u tých manuálnych sedadiel. Teraz sedíme v interiéri AMG Line. A máme tu konfiguráciu s tým stredným vlastne typom sedačiek, to znamená máme elektrické komfortné sedačky, ale nie sú to tie luxusné. Sú to také klasické sedačky, ale napriek tomu tu máme aj vyhrievanie, aj odvetrávanie sedadiel a sú samozrejme elektricky ovládané. Aj tieto sedačky možno odsunúť diaľkovo, tak aby sa dalo nastupovať do zadného radu. Ale vidíte, že tu mám v podstate dosť miesta, že pokiaľ vzadu cestujú deti alebo podobne, tak oni kľudne prejdú aj tadiaľ toto uličkou pomedzi sedadla. Takže poprosím šoféra, aby zavrel dvere. Vidíte, že to spraví zo svojho miesta pekne. No a my môžeme ísť. A tu vám ešte ukážem z tohoto pohľadu to okno, jak sa nám krásne dá otvoriť. Vidíte, že to je prvýkrát u týchto aut poriadne oknisko, kde môžem naozaj si vyložiť takto ruku a takto jak frajer chodiť s tým po pláži. Ešte keď máte svojho šoféra, tak jak ja teraz, tak to je úplne super. Sedačka je takto elektricky ovládateľná, tak jak vlastne sme zvyknutí u osobných aut. A takou jednou zaujímavou novinkou sú tieto opierky na ruky, ktoré možno teraz v podstate do akejkoľvek polohy si dať, takže nie je to už tak polohované ako u tých starších verzií, ale naozaj má to tu veľa polôh, kde to môžete, v podstate je to skoro také plynulé ovládanie toho. Mne sa ináč tieto sedadlá páčia viacej ako v tej verzii Exclusive, pretože v tej Exclusive sedíte v takej vani v podstate. Tuto predsa len aj pre nás, čo máme väčšie postavy, tak je tu viacej miesta a nič vás tu neobmedzuje. Navyše môžem si aj tie područky, pokiaľ by mi vadili náhodou, tak si ich môžem dať takto, pretože sa mi páči, že veľmi dobre sú vyriešené aj tie dvere, že vám to vychádza presne na ruku, takže tu si ju môžete takto položiť a to cestovanie v tom aute je naozaj veľmi príjemné a viem si bez problémov predstaviť aj na dlhé trasy niekde do Chorvátska na dovolenku s takýmto autom ísť. Či sedíte za volantom, alebo ako pasažier, ako ja teraz, tak si to auto vždycky užijete. Takže za mňa Mercedes VLE naozaj vydarené auto a už dneska sa teším na redakčný test, keď budeme robiť, pretože viem, že toto auto si naozaj užijeme.